je ten istý včera, dnes i na veky. Amen. A tak vám chcem, milí bratia a milé sestry, popriať všetko najlepšie do nového roku. Teším sa, že sa takto vidíme a práve v znamení týchto slov, že Pán Boh je rovnaký aj včera, aj dnes a bude na veky. Tak v dôvere v tieto slova môžeme vstúpiť do nového roka a pamätať na slova, ktoré sme aj včera počuli, nové víno do nových mechov. Nech nám Pán Boh pomôže na novo premýšľať v novom roku. Amen.
Oslavovať ťa budem, Hospodine, celým svojim srdcom. Budem rozprávať všetky tvoje divy. Amen. Milí bratia a milé sestry, vypočujme si slova písma, ako sú pre nás dnes zapísané v zjavení Jána, a to v kapitole 21., kde budem čítať prvých niekoľko veršov 21. kapitoly. Prvých 7 veršov. A videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem pominuli a mora už nebolo. A ja, Ján, som videl to sväté mesto, Nový Jeruzalém, zostupujúce od Boha z neba, pripravené ako nevestu, ozdobenú jej mužovi. A počul som veľký hlas od trónu z neba, ktorý hovoril: hľa, stán Boží s ľuďmi a bude bývať s nimi a oni budú jeho ľudom. A on, Boh, bude s nimi a bude ich Bohom. A Boh zotrie každú slzu z ich očí. A smrti viac nebude, ani žalosti, ani kriku, ani bolesti viac nebude, lebo prvé veci pominuli. A ten, ktorý sedel na tróne, povedal: hľa, činím všetko nové. A riekol: píš, pretože tieto slova sú verné a pravdivé. A riekol mi: stalo sa. Ja som alfa i omega, počiatok i koniec. Ja dám tomu, kto žízni z prameňa vody života zadarmo. Kto víťazí, zdedí všetko a budem mu Bohom a on mi bude synom. Blahoslavení sú všetci, ktorí Božie slovo počúvajú a vo svojich srdciach aj zachovávajú. Amen.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista a od Svätého Ducha. Modlíme sa. Chválime ťa, Pane neba i zeme, za tento nový deň nového roka. Chválime ťa za to, že môžeme sa stretávať aj v takýto nový čas. Pane, sme veľmi vďační, že si nám dovolil do nového roku vstúpiť. A ďakujeme, že si to umožnil aj našim milým a drahým. Že môžeme mať nádej, že pôjdeš s nami aj tie budúce dni. Ďakujeme, Bože, že zostávaš ten istý. Že sa nemeníš vo svojej láske a milosti. A tak prosíme, daj nám ju prežiť aj na týchto bohoslúžbách. Zostávaj, Pane, aj s tými, ktorí dnes nemohli prísť z rôznych dôvodov. Zvlášť ťa prosíme za slabých a chorých. Za tých, Pane, ktorí by tu radi boli a nemôžu. Prosíme ťa, Pane, aby si ich uzdravoval tam, kde sú. A zvlášť ťa prosíme za nášho brata v nemocnici, aby si jemu pomáhal. Aby si ho liečil, Pane, potešoval na duši, aby zažíval tvoj pokoj. Prosíme, Pane, buď mu blízko a jeho blízkym, Pane, dávaj istotu v tebe a nádej, že ty si mocný Boh. A my, Pane, s touto nádejou chceme aj tieto bohoslúžby prežiť, aj budúce dni. A tak prosíme, priznaj sa k nám a požehnaj nás. Amen. Milí bratia a milé sestry, slova písma, ktoré sú základom kázania, sú zapísané v Zjavení Jánovom v kapitole 22., kde budem čítať úvodné verše kapitoly 22 a vypočujte si ich sediac. Ján hovorí: A ukázal mi čistú rieku vody života, nádhernú ako kryštál, ktorá vychádza z trónu Boha a Baránka. Uprostred jeho ulice, prostred ulice mesta a z jednej aj z druhej strany rieky bolo drevo života, ktoré rodí 12 ovocie a vydáva svoje ovocie každý mesiac. A listie dreva je na službu národom. A nebude viac ničoho zlorečeného. A trón Božia Baránkov bude v ňom. A jeho sluhovia mu budú sveto slúžiť. A budú vidieť jeho tvár. A jeho meno bude na ich čelách. A noci tam už nebude. A nebudú potrebovať svetla sviece, ani svetla slnka, lebo Pán Boh ich bude osvecovať a budú kráľovať na veky vekov. Toľko je slov písma. A tak, milí bratia a milé sestry, na prahu nového roku by som rada nasmerovala náš pohľad do budúcnosti. Tu je až taká ďaleká budúcnosť, ktorú sme teraz čítali. Budúcnosť dokonalá, plná čistoty, kde vidíme trón Boha a Baránka. A je to nádherný obraz, ktorý v sebe ukrýva motívy, ktoré z písma veľmi dobre poznáme. Čistá rieka vody života, nádherná ako kryštál, ktorá vychádza z trónu Boha a Baránka. A je to obraz, ktorý nájdeme aj na iných miestach v písme, aj u proroka Ezechiela. Nájdeme aj v knihe Žalmov tento obraz. Ale je tu ešte aj skôr. V tom prvom príbehu, ktorý poznáme o tých prvých ľuďoch, ktorý poznáme z prvej knihy zase. My sme čítali slovo ako základ kázania z poslednej knihy Biblie a v prvej knihe Biblie je príbeh o Adamovi a Eve. O tom ráji, z ktorého bol človek vyhnaný. A vlastne ten príbeh Zjavení je ako keby návrat strateného rája. Toto je budúcnosť. My môžeme nanovo vstupovať do niečoho, o čom môžeme povedať, že bude lepšie a krajšie. Koniec je krajší, než začiatok Biblie. Aj koniec našich životov je krajší, než začiatok našich životov. My si niekedy zúfame, keď premýšľame o odchode z tohto sveta. Ale keď toto čítame, tak by sme sa mali radovať. Radovať z toho, že človek bude môcť si užívať ovocie 12 krát do roka, že človek bude nielen mať jeden strom života, ale mnoho stromov, kde bude všetko prekypovať životom. Nový Jeruzalém, v ktorom rastú stromy života všade. Ovocie dozrieva na každý čas znovu a znovu. A ešte je tam slovo o lísti, ktoré bude uzdravovať, ktoré uzdraví národy. A to je silné slovo, keď si spomeniete na to, čo sme čítali včera
o tom, ako sa búria národy, ako ľudia vymýšľajú rôzne veci, ako národy sú choré vo vínach a v nenávisti. A tam čítame, že to listie bude liečiť národy. A tak tá úrodnosť, ktorá je tu spomínaná, nech zaplní naše premýšľanie. Úrodnosť brehov pozdĺž potoka. Tá je popísaná aj u proroka Ezechiela, kde čítame, a popri potoku bude rásť na jeho brehu z jednej aj z druhej strany všelijaký strom, donášajúci ovocie na jedenie. Jeho list nezvedne, ani neprestane jeho ovocie. Každý svoj mesiac donesie nové ovocie, lebo jeho vody budú vychádzať zo svätyne. A tak bude jeho ovocie na pokrm a jeho list na liek. A oboje z tohto obrazu sú znakmi blaženého veku. Pokrm aj liek. Všetko zdravé, to ovocie, ktoré prekypuje výživou, čo potrebuje telo človeka. A potom ešte aj liek a voda, ktorá je nevyhnutná pre každého z nás. Vody vyvierajúce z chrámu odhaľujú nielen obživenie okolia, ale aj morálnu regeneráciu. Jednoducho už to, že človek je napojený na niečo z chrámu, je veľmi vzácne. Blaženosť, ktorú môžeme čakať, môže byť pred našou mysľou, aj keď vstupujeme do nového roka. Pán Boh je ten, ktorý ponúka živú vodu života. A toto všetko zasľúbené Ján vidí v plnosti. Ale ja si myslím, že aj dnes, keď k Bohu prichádzame, môžeme dostávať už niečo ako ochutnávku toho neba. Ochutnávku tej výživy, ktorú Pán Boh človeku ponúka. Veď Ježiš povedal, že prúdy živej vody potečú znútra toho, kto verí v Neho. Kto v Neho uverí, ako keby sa napojil na zdroj života. A preto si myslím, že tam je riešenie pre nás v celom novom roku. Prichádzať k Bohu a od Neho si pýtať všetko, čo potrebujeme. Pýtať od Neho, čo potrebuje naše telo aj duša. A On je ten, ktorý je človeku láskavý a chce nám pomáhať. Ezechiel vidí nový chrám, nový Jeruzalém, novú zem, na ktorej prebýva sláva Hospodinova. Predstavte si, aké to je zaujímavé, že to, čo videl dávno Ezechiel, potom neskôr uvidel Ján a uvidel to vo veľkom, už ako realitu Božieho kráľovstva. Verím, že už dnes môže byť Hospodinová prítomnosť medzi nami a môže ako sladký prameň vlievať život do našej púšte a oživovať všetko, čo po živote práhne. Keď sa dívame do budúcnosti, máme strach, aký ten nový rok bude. Ale Pán Boh nám chce pomáhať. Keď prahneme po živote, tak Pán Boh nám vo svojej blízkosti život ponúka. A ja verím, že aj to, že ste dnes prišli do chrámu a nie je nedeľa, je len sviatok, ktorý nesúvisí s písmom, ale s kalendárnym rokom. Ale chcete od Boha požehnanie. Preto sme dnes prišli. Aby sme prijímali to, čo pre nás prichystal. Preto máme aj piesne v spevníku, ktoré sú modlitbami, volaním k Bohu. Pretože my veríme, že po adventnom čase, po Vianociach, keď sme zapaľovali sviece, raz príde čas, keď nebudeme už potrebovať žiadne sviečky. Ani slnko nebude treba. Veď sme čítali, že Pán Boh bude všetko osvecovať. A je to povzbudivé toto čítať a nad tým premýšľať. Vedieť, že Boh je svetlom a že my sa môžeme tešiť na čas, v ktorom nás bude osvecovať už len On. Ale ja verím, že aj vo chvíľach, ktoré budú ťažké pre nás, aj v budúcom roku, niečo náročné, čo prichádza, môžeme k Bohu prichádzať a prosiť, aby bol našou silou, aby bol našou pomocou, aby nám nejak dal riešenie. Viete, keď niečo človek vymyslí, na niečo príde a vie, ako má veci riešiť, tak niekedy povie, že sa mu rozjasnilo. A ja verím, že toto Pán Boh človeku môže dať. Že vo chvíľach, keď si nevieme rady, môžeme volať k nemu, modliť sa, prosiť, aby nám múdrosť dal. Ešte nie sme v nebi a v plnosti to, čo Ján videl, nezažijeme tu na zemi. Ale verím, že keď sme Bohu blízko, tak niečo z toho zažívať môžeme. Ale ešte potrebujeme trpezlivosť, aby sme vydržali až do konca. To je aj v knihe Zjavení to slovo, kto zvíťazí, kto vydrží do konca v tej nádeji, vo viere v Pána Boha.
ak to bude chcieť investovať do tej lásky, ktorú nám Boh dáva, tak ten vydrží a dostane to, čo mu Boh pripravil. Čítali sme, že prostred jeho ulice, prostred ulice mesta, z jednej aj z druhej strany rieky, bolo drevo života, ktoré rodí 12 ovocie a vydáva ovocie každý mesiac. A listie dreva je na službu národom. A tak si pripomínajme, že Pán Boh je ten, ktorý chystá niečo krajšie než raj na zemi. Obe strany rieky nájdeme aj vo videní predtým u toho Ezechiela. Jednoducho Pán Boh nám jasne dáva najavo, to platí a je to tak. Tak sme to čítali, napíš to, je to slovo verné a práve. Môžeme sa na to spoľahnúť. Jednoducho rátať s tým najlepším. Často si chystáme nejak seba na to, že čo keď niečo zlé sa stane, čo keď niečo ťažké sa stane. Ale verím, že máme a môžeme rátať aj s tým dobrým. S tým najlepším, ktoré nám Pán Boh pripravuje. Ale ja verím, že aj tu, v novom roku, chce, aby sme k nemu prišli a povedali, Pane, chcem to tvoje, čo si pre mňa pripravil. A potrebujem to a to. Sme volaní do rozhovoru s Bohom. Aby sme prichádzali, pýtali sa a čakali na Neho. Aby sme potom mohli byť ako ten blahoslavený muž z 1. žalmu. Bude ako strom. Ale tam je podmienka. Blahoslavený muž nechodí podľa rady bezbožníkov, na ceste hriešnikov nestojí, na stolici posmievačov nesedí. Ale má záľubu v zákone Hospodinovom. O jeho zákone rozmýšľa dňom i nocou. Ten bude ako strom, zasadený nad potokmi vody, ktorý dáva svoje ovocie svojím časom, ktorého list nevedne a všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Nie tak bezbožný, ale tí budú ako plevy, ktoré rozháňa vietor. A tak ja prajem všetkým nám, aby sme v budúcom roku si pestovali záľubu v písme, v zákone Hospodinovom. Aby písmo, Božie slovo bolo pre nás túžbou a radosťou. Pretože ten, kto z neho žije, kto v ňom nachádza pre seba inšpiráciu v živote, tak ten zažíva stabilitu vo svojom živote. Bez Boha žiť znamená presný opak. Nestabilita tých pliev, ktoré vietor roznáša. Plevy nenesú žiadnu úrodu. Aj takto sa dá žiť v novom roku. Nevšímať si Boha a jeho slovo. A potom žiť život bezbožníkov, žiť život, ako tie plevy žijú a nepriniesť nejakú úrodu. Ja prajem všetkým nám, aby sme v novom roku si viac a viac zamilovali písmo, aby sme v ňom ako stromy zapustili korene, aby náš budúci rok bol plodný, ako strom v našich textoch, aby sme mohli byť požehnaním pre tento svet. Verím, že aj spoločenstvo nášho zboru, tu našej cirkvi, čo žijeme na tomto mieste, nám môže pomáhať v tom, aby sme z Božieho slova žili, či sme malí, alebo veľkí. A tak nech nám v tom Pán Boh pomáha. Amen. Svätý Pane, pomôž nám. Pomôž nám z Teba žiť a mať bohatý nový rok. Ďakujeme za to, že v Tebe to je možné. Že v Tvojej blízkosti sa rozdáva pokoj a požehnanie. Že v Tvojej láske môžeme dostávať aj trpezlivosť, aj nádej. Že u Teba je všetko, čo potrebujeme. Všetko, čo nemáme, Ty máš. A tak, Pane, daj nám odvahu celý rok k Tebe chodiť. Nebáť sa, nezdráhať sa. Otvárať Tvoje slovo v cirkvi aj doma. Aby sme z neho mohli žiť. Čerpať z neho inšpiráciu, posilnenie a nádej. Vo chvíľach radosti, aby sme vedeli ďakovať. Vo chvíľach smútku, aby sme vedeli s Tebou byť a prosiť o silu. Pane, bez Teba nezvládneme ani jeden deň. Bez Teba nevieme urobiť dobre nič. A tak prosíme, príď. Priznaj sa k nám, požehnávaj nás. Aj doma, v našich rodinách, v našich osobných životoch, aj v živote nášho cirkevného zboru. Pane, chceme Ti byť blízko. Chceme, aby naše životy boli stabilné. Aby na tomto svete sme vládali všetko náročné a ťažké. Pomáhaj nám, Pane. A chceme Ti len ďakovať, že na Teba sa môžeme spoľahnúť aj dnes. A tak príjmi nás
aj našich milovaných, na ktorých teraz myslíme, vezmi do svojich rúk, do svojej ochrany. Bože, lebo my len na Teba očakávame. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech hájí a ochraňuje vaše srdcia i vaše mysle. V Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen.